Skončil svetový pohár a za mňa ako fanúšika Španielska Argentíny, tak za mňa z finále malo byť medzi Anglickom a Francúzskou, keď som videl zápas medzi nimi dvoma. Ja keď som videl ten zápas a videl som, ako Francúzsko sa nesnaží v prvom polčase, dostali 4 góly, ja už som si hovoril, dobre, toto je veľmi zlé pre Didiera Deschampa, ktorý končí a mal ukázať niečo so svojím tímom, a keby sa ani jeho hráči nesnažili a boli im to úplne uprdele, že či končí alebo nie, a boli úplne slabí a dal tu na bečkovú zostavu a odrazu prišla Ačko a zostala v druhom polčase a začalo to tempo. Angličania mali 4 góly a z ničoho nič, proste 6-4. To bol proste neskutočný zápas, ktorý sa konal len o tretie miesto. Angličania hrali dosť dominantne, až potom na druhom polčase hralo viac Francúzsko, ale stále boli Angličania dobrí. Čiže konkrát s Angličanom, bol to skvelý zápas, ale zase až tak dobrý, že každý hovorí, že toto malo byť úplné finále, že toto bol najlepší zápas na svete. Na svetom pohári nebol, najlepší bol za mňa v finále World Cupu 2022, ale bol to tiež dobrý zápas, 10 gólov, vynikajúco, a gratulujem Angličanom za tretie miesto, aj keď som fandil Francúzom viac.